Po dlhom období sa konečne podarilo opraviť most na ulici Nadehejnej. Poslanci za meskú časť ľadovenia hodníky Tomčany sa preto začali zaoberať jeho estetickým vzhľadom. Sme sa zamerali na um, tú vizuálnu stránku tohto mosta. Je to predsa vstupná brána na, ľuď, na ľadoveň. Všetci, ktorí proste prichádzajú na ľadoveň, idú po, po tento most po ulici Nadihejnej. Tak sme, tak sme sa rozprávali s kolegami a preberali sme to na niekoľkých zasadnutiach výborov meskej časti, ako posunúť tú vizuálnu stránku mostu ďalej. Riešilo sa, ako sa vysporiadať s bočným schodiskom, ktoré prakticky neplní žiadnu funkciu a je zbytočné. Za mnou sú veľmi neestetické, ošarpané e, schodište ktoré vedie odnikať ja nikam, lebo ani hore sa nedá s ním na, na, na nastúpiť a zísť dole, ani tu dole sa nedá, je to, je to zavarené, tie prístupy. Bolo tu uvožené, že do budúcna, keby tu bol niekedy nejaké parkovisko alebo parkovací dom, aby sa z toho mosta dalo prejsť. Čiže prvá naša úvaha bola, čo s týmto schodišťom. Na základe úvah boli vypracované cenové ponuky. Prvá varianta počítala s demoláciou schodov, ich likvidáciou, odvozom sute, následnou opravou omietky a potrebnými nátermi či montážou zábradlia. Druhá alternatíva brala do úvahy odstránenie schodišťa, vrátanie nosného stredového múra. Po získaní potrebných informácií prijali zástupcovia meskej časti jednoznačné stanovisko keď sme to celé dali narátať odborníkom a vypracovať, dali cenové ponuky, tak tá najlacnejšia ponuka s tým, že by sa to zbúralo to je schodište, vyspravili by sa niektoré časti, zostal by, zostal by ten, ten, nosný múr, bola niekde medzi 10 až 15 tisíc eurami. O mnoho drahšie, až niekde k 20 tisíc sa, to, sa to šplhalo, keby sme dali zbúrať aj ten, aj ten nosný panel. To sa mi, nám zdalo ako poslancom za meskú časť ľadovenia hodníky Tomčony mrhanie, mrhanie, peniazmi. Ceny za asanáciu dokonca neboli konečné. Schody sa vzhľadom na finančnú náročnosť ich odstranenia búrať nebudú. Finančné prostriedky sa plánujú použiť na iné projekty a vylepšenia. Napriek tomu neostane most šedivý ani ošarpaný. Riešenie sa predsa len našlo. Chceli by sme, tak ako sú v Martine už tri murály, máme Hviezdoslava, máme Karola Plicku, máme centre mesta tancujúce dievčatá. My by sme e, v ľudových krojoch, my by sme chceli niečo typické pre Ladoveň. Je tu niekoľko variant, niekoľko návrhov, ktoré, ktoré sme dali spracovať. Ako námet na murál sú navrhnuté tri témy, a to abstraktná maľba s prvkami geometrie, téma divadlo a slovenské tradície zobrazené moderným štýlom. Ako uviedol Imrich Žigo na nasledujúce budúcom zasadnutí výboru meskej časti sú pozvaní street artoví umelci, ktorí vyzdobili murálmi niektoré z budov v meste. Ja verím, že robíme to všetko tak práve teraz v týchto zimných mesiacoch, aby sme to mohli, keď nám bude počasie prijať na jar, pred letom dať do poriadku. Peniaze na to máme vyčlenené. Nebudú to také peniaze, ako boli, keby sme búrali to schodište. Takže ja verím, že, že už tento rok tu bude jeden pekný štvrtý mural v meste.